Shostakovich patrí k základom kvartetného repertoáru a nám odjakživa prišiel veľmi osobný a veľmi blízky. Celý cyklus kvartet je vlastne ako keby jeho takou autobiografiou, jeho takou osobnou spoveďou, takým prierezom duše jeho vlastne celého života. On si nedáva servítku pred ústa, on to kričí na plné hrdlo. Tu máme nasadenú tú sordinku, čo je vlastne také tlmítko na ústach, ale vlastne máme napísané, že máme hrať úplne naplno, čiže vlastne on fakt kričí, ako keby s nejakým chce kričať, ale vlastne nemôže. To je jediný spôsob, jak on sa mohol vyjadriť. To bolo vlastne jeho dar. V tej dobe, v tej hrôzostrašnej dobe stalinizmu, drvivá väčšina to nemohla. On vlastne ako keby kričal za všetky. My ako podobná veková skupina, podobná generace, už s tým režimem nemáme mnoho společného. Ta hudba je jeden ze spôsobu, jak to nejak priblížiť, proste, co se dělo. Sa vám tak zarije vyslovene do srdca, do seba, do mňa, do vás, že to je ako... Nedá sa to s ničím iným porovnať. Čím ďalej, tým viac snažím dostať čo najbližšie k tej duši. Častokrát mám pocit dokonca, že tam sa ocitáme v nebi, a častokrát tam cítim aj diabla. Že Shostakoviča nestačí zahrať, ale treba ho prežiť.